Vo zvyčajnom čase, ale na nezvyčajnom mieste. No predsa všetci radi, že po minuloročnej pandemickej prestávke predsa len boli. Hovoríme o dvojdňovom maratóne hudby, zábavy, športu, medovníkov a burčiaku. Tak zvažovali sme, že tento rok teda, že či budú vôbec ní mesta. Nakoniec sme sa rozhodli pre tento areál z toho dôvodu, že máme vynovené aj tribúny, máme ozvučenie nové tu. A je to taký priestor, ktorý si myslím z môjho pohľadu, že je veľmi pekný a vhodný na toto podujatie. No a vlastne keď sme pozývali aj hosti, že je to vlastne športová hala, kde je ten priestor taký aj po tým pandemickým opatreniam, že to je asi lepšie tu a myslím si, že tá tradícia tu aj ostane. A ľuďom sa táto zmena na podiv páčila. Teraz sme len prišli, ale mám z toho dobrý pocit. Super, to je vymyslené celé. Aj sa na niečo konkrétne tešíte dneska? My sme kvôli dieťaťu tu. Určite každý si tu nájde niečo, je tu aj jedla dosť, aj pitia dosť, aj stánkov dosť, takže niečo sme pokúpili, niečo sme popapali. Tento rok bolo 35 predajcov, kde mali 54 stánkov spolu, bolo 8 remeselníkov v 9 stánkoch, 13 občerstvení v 26 stánkoch a tých 14 predajcov malo 19 stánkov s tým iným tovarom. Okrem tohto konzumného charakteru Dní mesta bol pre prítomných pripravený aj duchovný pokrm. Dva dni plné kultúry, ale aj športu. V podstate bolo to rozdelené na dva dni, na piatkový a sobotnejší. Piatkový program bol zameraný skôr na takého detského diváka, s tým, že to vlastne aj programov prispôsobené, otvorilo sa záchrannými zložkami a tiež aktivitami s občianskými združeniami a neziskovými organizáciami. A ten sobotnejší program, ten je zase taký úplne rôznorodý, cez bežecké podujatie až po náš hlavný program Za mesto, ktorý sa vlastne otvorilo už na poludnie príhovorom pána primátora Kamila Danka a už postupne sa vlastne odprezentovali rôzne, no aj teraz stále sa odprezentovali skupiny, rôzni účinkujúci, či už Duchoňovci, alebo očakávaná za chvíľu Sima. A taktiež vlastne celým tým sprievodným programom za obidva dni bol jarmok a aj prezentácia strednej odbornej školy zo Žarnovice alebo aj z strednej umeleckej školy z Hodruše Hámre. A teda nie len kultúre, ale aj športu boli venované tohtoročné Dni mesta. V sobotu do obeda z plochodrážnej dráhy odštartovala skoro stovka bežcov na 8-kilometrový okruh cez Okrutu. Keďže v tento deň sa konalo minimálne 5 takýchto bežeckých podujatí v kraji, organizátor bol na prvý ročník s účasťou nadmieru spokojný. V podstate raz som bol bežať cez Okrutu a mne už tak dávnejšie som mal v hlave myšlienku, že bolo by fajn niečo tu zorganizovať, lebo mali sme tu tradíciu hodového behu, len ten žiaľ zanikol. A je tu veľká bežecká skupina, tak som spýtal, že možno by ich to zaujalo, tak som spýtal, prečo to neskúsiť zorganizovať. Otázka bola, že s kým? A preto sa rozhodol osloviť túto pánov z Banskobystrického maratónu, ktorí už majú teraz skúsenosti s organizáciou podobných podujatí. A v podstate tu je náš výsledok. Suverene najlepší s ohromným náskokom pred druhým bol Vladimír Kováč z Kačian pri Partizánskom, ktorý beháva za športový klub Achilles Handlová. Najstarším účastníkom v sobotu bol miestny bežec, ale aj cyklista, 67-ročný Jozef Halaj. A tak celkom dobre. Čakal som, že sa bude lepšie bežať, ale dosť ťažko do tých trošku tie kopčeky mi nohy vybili, ale dalo sa. Nebolo to ideálne, ale dobre. No ja behám možno že už je to 50 rokov, mám za sebou aj nejaké iné preteky a prišiel som podporiť tento krásny tiež beh, lebo takisto behávam a som nadšený touto atmosférou a prajem, aby ten takýto úspech bol aj, ako vyhlasovali aj na budúci rok. Samozrejme, najväčšiu časť Dní mesta tvorili skupiny, tanečníci a speváci. Určite najväčším ťahákom, hlavne pre mladých, bola Sima. Ja osobne by som si rada pozrela Simu ešte a určite Duchoňovcov. Neviem, manžel asi na Kašubovcov skôr, takže ten si to užíva teraz. Ja sa teším na Simu. Donesol som si aj jej merch, tak dúfam, že to bude zábava. Ďakujem krásne a dúfam, že ste si koncert užili minimálne tak ako ja. A predpokladám, že ťa ešte v Žarnovici uvidíme. Keď ma zavoláte, tak veľmi rada prídem. Samozrejme, to nebolo všetko, čo nám Sima povedala, ale ani to, čo všetko sa dialo počas týchto dvoch dní. Ale to sa už postupne budete dozvedať z našich ďalších rubrík Veni Vidi či Nekomentované v nasledujúcich dňoch a týždňoch.